Tu je pol. Ja ho teraz natiahnem, hej. Signalizuje, že dvere sú zatvorené, hej. Zavreli sa dvere, vec je vybavená. Lánka sú pripojené obidva. Vo vnútri máme novú tú kľúčku položenú, obal je ešte na nej, som dole nedával. Tu jasne vidno, v originál kľúčke leží na nej, tu leží. Má vôľu ten fifík, hej, ale leží na tej základnej ploche tu hore. Takže skúsime, že kam po zaistení on sa dostane, hej. Neviem, či to bude vidno. Teraz. Hej, skúsim ho takto, že aby si videla ten fifík, že ak ide dolu. Hop. Už je dolu. A čo sa stalo? Otvorilo zámok. Znova zaistím zámok. Potiahnem kľúčku. Hej, takto. Takto, aby si videla. Zámok vyskočil. Takže vyskočil zámok. Zrejme tieto kľúčky už boli vyťahané. Nedá sa povedať, že pojebané, ale povedal by som vyťahané. Prečo? Počkaj, hneď ti to ukážem. Tu je nová kľúčka. Fifík. Vidíš, je v rovine. Dá sa povedať, že je v pravom uhle. Je v pravom uhle, hej, takto keď pozriem, pravý uhol vidím, hej. Zoberiem starú kľúčku, ktorá bola založená vo vnútri. Pozri, čo je s tým fifíkom. Pozri, je mimo os. Tam je uhol 70 stupňov. 70, 80. Ten fifík by mal byť tu. Hej, tak. Ale pozri. Pink. A je vzadu. Takže je pojebaná kľúčka. Toto si jo.